No poď sa mi ukázať. Tento je strihovo veľmi pekný, ale taký ten jednoduchší by som brala, čiže asi by som vyskúšala ten skôr druhý, ten druhý. Ale uh-huh. Má pekný strih, aj tie rukávy majú peknú dĺžku, ale idem vyskúšať ten druhý. Ako vyzerá? Tento je určite lepší. Tento sa mi veľmi páči, ten by som zobrala k tým legínam a k tomu, keď dáme také veľké voľné sako, tak sa to celé prekrie. Môžeme to skúšať. Skúšala k tomu. Toto je presne takéto voľné a že to zakrie. Toto vyzerá dobre. Ja neviem ako ty, Marian, ale ja nerozumiem tomu, že prečo len roláky skúšame, pretože dámy, pokiaľ máte väčšie prsia alebo teda širšie ramena, vyhnite sa práve rolákom, pretože pre vás sú ako stvorené lodičkové výstrihy alebo teda taký ten okrúhly výstrih, ktorý práve zdôrazní krk a odpúta od... Presne tak. A celkovo táto stratégia nakupovania je zameraná. Chcem biely rolák, skúšam biele roláky, chcem bežové saka, skúšam bežové saka. Trošku mi tam chýba takéto experimentovanie, alebo také, že vedie, vyskúšam si niečo, čo keď to zafunguje. Je to škoda.